Magické podcasty. Prajem vám pekný deň. Do nového roka vám prajem veľmi veľa zdravia, šťastia, lásky a sily, aby ste všetky úlohy, ktoré vaša duša vybrala na tento rok, že zdolá, aby ste to zvládli naozaj na jednotku s hviezdičkou. Poďme sa pozrieť na to, čo nás čaká a neminie v tomto roku. Veľmi veľa ľudí sa ma pýtalo, či bude vojna. Vojny boli, aj budú. Skôr to vidím na také tie lokálne. A pýtali ste sa ma, či sa máme pripraviť na to najhoršie. Poviem vám to tak, že už bolo aj horšie. A nevidím to tak, že by táto naša planéta bola zničená. A prečo? Preto, lebo naša duša je nesmrteľná. Sem na planetu Zem chodí ako keby do školy. Niektorí sem chodia do školky, niektorí chodia už na vysokú školu. Tak je to tak. A preto nemiešajme sa do života druhých ľudí. Keď je duša na nižšej úrovni, to neznamená, že má menšiu hodnotu. Len ešte nemá také skúsenosti. Chceme takéhoto človeka zachrániť, tak nechápe, o čom mu rozprávame. Obráti sa to proti nám. Jednak ten človek sa otočí proti nám a ďalej nahneváme tým vesmír, tých našich radcov aj, našich pomocníkov a pre toho človeka musia vymyslieť voľakú inú úlohu, nás musia odstaviť, aby sme už nemohli pomôcť a ešte za to, že sme pomáhali na silu, tak nás potrestajú a nestojí nám to za to. Ale o tom vám porozprávam niekedy neskôr, niekedy inokedy. Tento rok nás učí spolu súcítiť. Súcit a lútosť to sú dve rozdielne veci. Lútosť je druh agresivity. Súcítiť je precítiť tie situácie, v ktorých sa ten človek nachádza. Keď nás niekto požiada o pomoc a je to v našich silách, tak pomôžme. Ale, je tam to ale. Viete, čo sa hovorí? Žobrákovi kúp udicu a nauč ho chytať ryby, lebo bude sebestačný. Pokiaľ mu tie ryby budeš kupovať, tak ho naučíš na závislosť. Závislosť sa rovná manipulácia. A je to cesta do pekla, lebo ego sa s tým krásne nakrmí, ale duša sa neučí. Konkrétne, čo sa máme naučiť? Nám určuje planéta Saturn. Saturn v astrológii sa znázorňuje ako starý pán, ktorý chodí s paličkou a trpezlivo nás učí. Do tej doby, pokiaľ nepochopíme, čo sa máme naučiť, niekedy to môže byť na prvýkrát, niekedy na desiatýkrát. A ja vám vrelo odporúčam to zvládnuť v tomto roku, preto, lebo pokiaľ to nezvládneme, tak ten budúci rok to učenie môže byť bolestivejšie a oveľa bolestivejšie. Pred problémami sa neuteká, lebo nás to dobehne. V ktorom dome sa nachádza planéta Saturn, tak tam je naše učenie. Na internete sú astrologické programy, ktoré sú zadarmo. Do toho astrologického programu môžete zadať váš dátum, miesto a hodinu narodenia. A v ktorom dome sa nachádza váš Saturn, tak tam je aj to vaše učenie.
Ja vám niečo poviem o tých jednotlivých domoch. Prvý dom je dom osobnosti, to znamená, to ste vy. Áno? Takže kto má Saturn v tom prvom dome, tak mal by zmeniť seba, svoje postoje, názory a tak ďalej. Druhý dom je o financiách. To znamená zaujať iný postoj tým financiám. Pochopiť, prečo tam máte problémy. Čo robíte stále dookola. Tretí dom je spojený s komunikáciou aj so širšou rodinou. Štvrtý dom je dom vlastnej domácnosti. Piatý dom je spojený s deťmi, šiestý s prácou a so zdravím. V siedmom dome sa riešia partnerské vzťahy. Osmý dom, to sú tie dedičné záležitosti, ktoré ťaháme od rodičov, niekedy generačne, aj niekoľko generácií. Deviatý dom, tam je vzdelanie a dlhé cesty. Desiatý dom je o kariére, jedenásty o našich priateľov, aj o našich snoch a dvanásty dom je o tom, čo nás v živote obmedzuje. Ešte raz, v ktorom dome sa nachádza planeta? Saturn, tak to je naše určenie. Keď s myšou kliknete na jednotlivé planety, tak vám to aj krásne vypíše, že o akú planetu sa jedná. Inak Saturn vyzerá ako keby také T-čko s takým plášťom. Ja vám to aj ukážem. Nakreslím a ukážem vám to do kamery. Takto. Takto vyzerá Saturn. Dostala som od vás ešte zo pár mailov. Pýtali ste sa na zdravie. Áno, v tomto roku sa objavia aj zdravotné problémy. A tiež tie zdravotné problémy budú súvisieť s tou našou stuhnutosťou. To znamená, že tam, kde stojí energia, tak tam prichádza aj bolesť. A v ktorej oblasti máte problém, kde sa nechcete pohnúť, zmeniť sa, tak presne tie orgány sa ozvú. Čo sa týka konkrétne tých otázok, ktoré ste mi napísali, tak toto tu nechcem rozoberať. Budem mať webinár, všetko o zdraví. Informácie a like a link nájdete na facebookovej stránke. Ešte jedno upozornenie, už som o tom hovorila aj v predošlých videách, že Facebook chce moju stránku zrušiť, lebo tieto videá nekorešpondujú s politikou Facebooku. Takže keď nechcete prísť o tie moje príspevky a videá, tak prejdite na YouTube kanál, dajte si odber. Na pravej strane tam si nájdete aj zvonček, tak pokiaľ označíte, tak vždy ten zvonček vám dá znamenie, že pribudlo nové video a môžete si ho pozrieť. A pokiaľ máte ešte voľaké otázky, čo sa týka tohoto roka, také všeobecné otázky, tak kľudne to môžete napísať do komentu, ale cez YouTube kanál, preto, lebo Facebook ma obmedzuje. Takže teším sa na ďalšie video, na ďalší webinár, ktoré bude o zdraví. Tak ahojte. Magické podcasty.